Is that okay? Yeah. Okay. All right. So why do we need the Holy Ghost? Going back to the beginning, we're going to be in heaven. We're going to sing a new song. How do we get to heaven? Takže ako som sa pýtal, že keď budeme spávať, budeme chváliť novú chválu, ale otázka tu je, ako sa dostaneš do Božieho kráľovstva? So we need the Holy Ghost, yes? Na to, aby sme sa dostali do Božieho kráľovstva, potrebujeme Ducha Svätého. Amen. Amen. So let me explain the reasons why we need the Holy Ghost. Dovolte mi vysvetliť vám dôvody, prečo potrebujeme Ducha Svätého. Now, most of us here were all baptized, yes? Baptized in water. Že každý z nás je pokrstený vodou. Amen. All right. Jesus said in John chapter 3, he says, you must be born again. Ježiš hovorí v Jánovi 3. kapitoli verš 5, že sa musí znovu zrodiť. You must be born of the water and of the spirit. Že sa musíš znovu narodiť z vody a z ducha. So you must, it must happen. Že to sa musí stať. When we get the Holy Ghost, keď vlastníme Ducha Svätého, the initial or the first evidence that we've got the Holy Ghost. Hlavný alebo prvý náznak toho, že vlastníš Ducha Svätého, alebo také znamenie, is speaking in tongues. Je to, že človek hovorí v jazykoch. Now some people say, oh, well, I don't understand what you're saying. A možno niektorí ľudia hovoria, ale počkaj, ale my nevieme, čo to znamená, nemáme ich výklady. If you read the scripture, there is known tongues and unknown tongues. Že keď čítaš Božie slovo, a tak tam sú jazyky a jazyky, ktoré nerozumieme. So known tongues is like Slovak, Gypsy, English, French. To znamená, že jazyky, ktorým rozumieme, ktoré poznáme, to sú ako napríklad slovenský, anglický, francúzsky, nemecký a tak ďalej. And unknown tongues is a language that belongs to heaven, that you're speaking directly to God. A tieto jazyky sú jazyky, ktoré hovoríme priamo k Pánovi, ktoré my nerozumieme. Now when you get filled with the Holy Ghost, you get filled and you can speak in known tongues or unknown tongues. A my keď sme naplnení Duchom Svätým, tak keď hovoríme v jazykoch, tam môžeme hovoriť v jazykoch, jazykom, ktorý rozumieme, a jazykom, ktorému nerozumieme. Because on the day of Pentecost, the apostles and the other disciples, they spoke in unknown tongues and known tongues. Takže na deň letníc apoštoli, keď boli naplnení Duchom Svätým, hovorili inými jazykmi, ale aj normálnymi jazykmi. To znamená, že hovoril jazyk, ktorý sa dal rozumieť, a jazyk, ktorý sa nedá rozumieť. So when you get filled with the Holy Ghost and you speak in tongues, it's a language you do not know. Takže keď človek je naplnený Duchom Svätým a hovorí rečou, ktorou nepozná. So what is the Holy Ghost for? A takže ďalší bod, prečo je Duch Svätý? When you get the Holy Ghost, keď vlastníš Ducha Svätého, you get the fruit of the Spirit, máš ovocie Ducha, love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, meekness, faith. Did I miss one out? There's 9 of them. Yeah. It's gentleness, goodness, love, joy, peace, long suffering. Love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, meekness, faith. Temperance, that's it, temperance, 9. Yeah, let me read that. Okay, you can read that. So it's Galatians 5:22. No, it's 19 or something. 19? 21? Dajte mi minutku, to je list Galatianom. No, ovoci ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebovládanie. Proč takýmto veciam nie je zákon. So you get the 9 fruit of the spirit, že máš 9 ovoci ducha, and you also get a mixture of the gift of the spirit. Takže máš aj v tom je aj
že nie sú iba ovoci ducha, ale aj dary ducha. So that's tongues, interpretation of tongues, gift of faith, working of miracles, healings, prophecy, discerning of spirits. Že sú tam dary ako rozoznávanie duchov, dar jazykov, dar výklad jazykov, dar viery, hej? Working, I did say working of miracles, but we'll have to find it. You know what it is, Corinthians? The second Corinthians. Yeah. 12. So the nine gifts of the gifts of the Spirit. Okay, we can always give them that. So you get nine gifts of the Spirit. Že sú 9 darov ducha. And when you get the Holy Ghost, God can use you in any of the nine at any time. Keď vlastníš Ducha Svätého, tak Boh ťa dokáže použiť v každom dare. And then you also get a down deposit on eternal life. You know, if you're going to buy a fridge, you don't have all the money. Yeah, but you can. A zároveň máme aj zavdávok, že Duch Svätý je náš aj zavdávok, což to je napísané. Let me get the words in chapter verse. If you don't mind. Efeským 1. kapitola, verš 13, 14. V ňom ste aj vy, ktorí ste počuli slovo pravdy, evangelium o svojej spase. A uverili ste mu. Dostali ste pečať prisľúbenia Ducha Svätého, ktorý je zárukou nášho dedičstva na vykúpenie tým, ktorý si získa na chválu svojej slávy. So, when you get this deposit, this deposit in your life of the Holy Ghost. Keď máš tento zavdávok vo svojom živote Ducha Svätého, when Jesus returns, keď Ježíš príde, and he calls the church, a zoberie si svoju cirkev, it's going to be like a magnet in our lives pulling us up to meet the Lord. Bude ako keby taký magnet, ktorý nás akoby že spojí s Pánom a zoberie nás Pánom. So in Romans chapter 8, takže v Rímanom kapitola 8 verse 14 a verš 14, and it says this: for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Lebo všetci, ktorí vedie Boží duch, sú Boží synovia. And verse 11 says, a verš 11 hovorí, but if the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit that dwelleth in you. Ak teda vo vás prebýva duch toho, ktorý skriesil Ježiša z mŕtvych, tak ten, ktorý skriesil Krista z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné tela svojim duchom, ktorý prebýva vo vás. So without the Holy Ghost, you ain't going nowhere when Jesus returns. Takže bez Ducha Svätého nie ideš nikde, keď sa Ježiš vráti. Doesn't matter how good a life you've lived. Nezáleží na to, aký dobrý život si žil. And this is why when Paul meets the disciples in Ephesus in Acts 19. A to je preto, aj keď Pavol sa stretol s 12 učeníkmi Janovmi v kapitole 19 kniha Skutkov. When he spoke to them, the first question he asked them is, have you received the Holy Ghost since you believed? Lebo keď sa s nima stretol, tak prvá otázka bola, prijali ste Ducha Svätého? A spýta sa ich, druhý verš, keď ste uverili, prijali ste Ducha Svätého? Odpovedali mu, ani len sme nepočuli, že jestuje Duch Svätý. The first question he asked him, have you got the Holy Ghost? A prvú otázku, ktorú im dal Pavel, bolo, vlastne Ducha Svätého? I want to go to heaven. Ja chcem ísť do neba. I want all of you to go to heaven. A tak chcem, aby aj každý z vás bol s Pánom. And so it's so serious and important that we've got the Holy Ghost. Je to veľmi vážne a veľmi dôležité, aby sme vlastnili Ducha Svätého. What did Jesus say to his disciples before he was taken up into heaven? Čo Ježiš povedal svojim učeníkom predtým, než bol vzatý v nebi? They're saying, God, when you coming? When is this happening? When is that happening? He said, that's not important. Hovorili, Pane, čo sa stane, keď ty prídeš, keď príde tvoj príchod a tak ďalej?
That's Acts chapter 1 and verse 8. A teraz vlastne to je aj podľa skutkov 1:8. He said, go and wait in Jerusalem until you receive power. A Ježiš im povedal, že tieto veci ešte nie sú dôležité, ale choďte do Jeruzaléma, tam čakajte a príjmite moc. After that the Holy Ghost has come upon you. Keď Duch Svätý na vás zostúpi, tak príjmite jeho moc. And we read in Acts chapter 2 that they received the Holy Ghost. A keď čítame kapitolu 2 v skutkoch, tak čítame, že Duch Svätý ich naplnil. We read in Acts chapter 8. A keď čítame v skutkoch kapitola 8, Philip went down to Samaria. Filip išiel do Samárie. Prayed for people, they got healed, they got delivered, were made whole. Modlil sa za ľudí. Ľudia boli uzdravení, vyslobodení. But it says none of them had yet received the Holy Ghost. Ale je napísané, že nikto z nich neprijal ešte Ducha Svätého. If it was just enough to be healed and for God to touch you, then they would have stopped there. Keby, že Boh uzdravuje, dotýka sa ľudí a robí zázraky, tak by sa zastavilo len tam. It also says they were all baptized in the name of the Lord Jesus Christ. Ešte tam napísané, že všetci z nich boli pokrstení v mene Pána Ježiša Krista. If it was enough for that, then they would have stopped there. Keby to bolo všetko, že iba zázraky, uzdravovať, skladanie rúk, vyháňanie, byť pokrstený, že toto iba stačí a toto je všetko, tak tam by sa zastavili. But this is what the scripture says. Acts chapter 8 and verse 16. 16. Yes. So start from 15, please. Yeah. Yeah. Takže skutky apoštolov kapitola 8 začnem od veršu 15-16. Tí prišli a modlili sa za nich, aby prijali Svätého Ducha. Lebo na nikoho z nich ešte nezostúpil, boli len pokrstení v mene Pána Ježiša. And verse 17 says, then laid they their hands on them and they received the Holy Ghost. A verš 17 hovorí, vtedy na nich kladli ruky a oni prijali Ducha Svätého. Acts chapter 10. Skutky kapitola 10. Peter goes to preach to the Gentiles. Peter šiel, aby kázal pohanom. And this is what happened to them. Verse 43, 44. But yes. 43, 44. O ňom svedčia všetci proroci, že v jeho mene dosadne odpustenie hriechov každý, kto v neho verí. Kým ešte Peter hovorí tieto slova, zostúpil Duch Svätý na všetkých, čo počúvali túto reč. So, while Peter was preaching, they received the Holy Ghost. A ešte Peter hovoril na tieto slova, zostúpil Duch Svätý na všetkých. So when we finish talking today, we're going to pray for people. Takže keď dneska skončíme vlastne toto vyučovanie, budeme sa modliť za ľudí. Everybody doesn't have the Holy Ghost needs the Holy Ghost. A každý, kto nevlastní Ducha Svätého, potrebuje Ducha Svätého. Now I'm going to tell you how I got the Holy Ghost. Teraz vám poviem, ako ja som prijal Ducha Svätého. I know not everybody is like this, but it can be like this. A viem, že nie každý je stejnaký, ale môže sa to stať, že Pán môže sa ozvať k vám tak, ako je ku mne. We read in the scripture, it says, they laid their hands on the people and they received the Holy Ghost. A čítali sme, že prišli 17. verš, keď hovorí, prišli, kladli na nich ruky, oni prijali Ducha Svätého. If our heart is open and we desire for God to fill us, we'll get filled like this. Keď naše srdce horí za Pánom a hľada Pána a berieme Boha vážne a naše srdce je otvorené, tak môžeme byť naplnení takto. This is the person what they did when they prayed for me. A tu bol jeden človek, ktorý sa modlil za nás, či vlastne za mňa, a bol to jeden človek. This is why I sung that song Hallelujah. A to je prečo som vlastne chválil túto chválu Halleluja, lebo v ten čas som chválil túto chválu. Because Hallelujah is heavenly language, it's the same no matter where you go in the world. Že toto slovo Halleluja, aj keď neviem v akej krajine pôjdeš, všade je to stejné. And it's the key that God will use to open our mouths to speak to Him. A to môže byť aj kľúč, v ktorej Pán môže otvoriť náš jazyk, aby sme s ním komunikovali. So this man of God came to me. A jeden Boží muž ku mne prišiel. There was about five of us in a line. A boli sme asi piati v jednom rade. And He gave all of us instructions. A každý mu dal určité pokyny. And He said to me, just lift your hand. A povedal mi, len zdvihni svoje ruky.
Focus on Jesus. A zamysli sa na Pána, komunikuj s Pánom. Open your mouth and begin to pray and say hallelujah, hallelujah. Otvor svoje ústa, len hovor Bohu hallelujah, hallelujah, chvál Pána. He says words will come to your mind that don't sound like English. A niektoré slova prídu do tvojej mysle, ktoré neznú ako anglický jazyk. He says don't try and figure it out in your mind. A hovorí, nesnaž sa pochopiť tie slova, alebo ich spájať. Whatever you're hearing, just open your mouth and let the word come out. A čokoľvek počuješ vo svojej mysli, tak iba hovor, začni hovoriť tie slova. I did what he said, and in 30 seconds I was filled with the Holy Spirit. Že urobil som to, čo povedal, a za krátku dobu som bol naplnený Duchom Svätým. Now the other five people who got the same instructions. A ďalší piati ľudia, alebo štvrtý, alebo piatý, dostali stejné pokyny. On that night, I was the only one to get the Holy Ghost. Ale tú noc iba ja som prijal Ducha Svätého, oni neboli naplnení Duchom Svätým. This is nearly 40 years ago. A toto je už 40 rokov. And I've always asked God the question. A dnes sa pýtam Pána tú istú otázku. Lord, why did I get filled and they didn't get filled? A pýtam sa, Pane, prečo ja som bol vtedy naplnený a oni nie? Same man praying for us. Jeden stejný muž sa za nás modlil. Same spirit of God. Stejný duch Boží. Same instruction. Stejné inštrukcie nám boli dané. How comes I got filled and they didn't? Ako to, že ja som bol naplnený a oni nie? And God hasn't really answered me, but he's answered me. Ale verím, Boh odpovedal môjmu srdci. And it's all about how much desire is in the heart. A to je iba všetko o tom, ako my vlastne sa rozhodujeme pre Pána v našom srdci, ako my ho hľadáme. If a person is right with God, they've repented, they're baptized, there's nothing in their life hindering them. A to je to, že keď človek hľada Boha, spozna Pána, je pokrstený a opustil všetko a nič ho vlastne nedrží, it's easy to get the Holy Ghost. Je ľahké prijať Ducha Svätého. That's why it's important when people get saved and they get baptized, they get prayed for the Holy Ghost very soon, quickly. Preto je dôležité, keď človek príjme Ducha Svätého, je pokrstený, či vlastne príjme Pána, je pokrstený, preto je veľmi dôležité sa za toho človeka hneď modliť, aby prijal Ducha Svätého. Because when we start walking with God now, things happen in our life. Lebo keď vlastne prijali sme Pána, sme pokrstení, ale začneme nasledovať Pána, a problémy, situácie prídu do našich životov. Exactly, and those problems and those situations, sometimes they feel, well, I'm not worthy, God can't fill me, you have to put them aside. A tieto problémy a tieto situácie nám hovoria, ja nemôžem, ja nie som hoden a hodná na to a tak ďalej. A všetko sa to dáva bokom. You just have to confess and say, Lord, here I am, cleanse me, fill me. Len všetko, čo musíš urobiť, je prísť pred Pánom, dať všetky problémy, situácii bokom a povedať, Pane, tu som naplnil. Because Jesus is coming back soon. Pretože Ježiš prichádza už čoskoro. And we can play church or we can be church. My môžeme sa hrať na cirkev alebo byť cirkev. On that day, nobody's gonna get a chance to get ready. Na ten deň nikto nebude mať šancu sa pripraviť. You won't have a chance to run to someone and says, I'm sorry, please forgive me. Ten deň nebude mať šancu utekať k človeku a povedať, prosím, prosím, odpust mi, odpust mi. You won't even have time to repent. Nebude mať ešte ani čas činiť pokánie. You won't even have time to say, ah! Nebude mať čas ani dokonca ústa otvoriť a povedať jedno slovo. The Bible says, in a twinkling of an eye, in a blink of an eye, that's how quick the Lord's going to come and take us. Lebo Biblia píše, že keď Pán príde a sa nás zoberie, to bude taký kliknutím oka. To je sekunda. So we need to start getting ready from now. To znamená, že my potrebujeme sa pripraviť teraz. And as we've read in the scripture, a tak ako sme čítali v Božom slove, without the Spirit of God we're none of his, že bez Ducha Svätého nie sme jeho, and if the Spirit of God dwell in us, a keď Duch Svätý je v nás, then the same way that Christ was raised, we will be raised, even if we're dead tak, and ako round. Kristus bol skriesený, tak tým istým duchom budeme skriesení aj my. The word of God does not lie. Božie slovo neklame. So we have to make up our mind how serious we want to be with God. Takže my si musíme uvedomiť a pripraviť svoje mysle, svoje srdce, ako vážne chceme chodiť s Pánom. I want us to pray for the Holy Ghost
Chcem, aby sme sa teraz, alebo vlastne tento deň, modlili za to, aby sme prijali Ducha Svätého. Because you can see how important it is. Pretože môžeme vidieť, ako vážne je a ako dôležité je vlastne Ducha Svätého. I'm so glad when I got the Holy Ghost. Ja som veľmi rád, keď som prijal Ducha Svätého. I remember I went home that night. A pamätám, šiel som doma ten deň, keď som prijal Ducha Svätého, išiel som domov. And I was standing against my wall like this. A stál som takto pri múre. And I picked up the Bible to read it. A zobral som Bibliu, aby som ju čítal. And I felt somebody pull scales off my eyes. A vnímal som a cítil som, keby niekto zobral také, ako keby tieto škrupiny a vzal to dole z mojich očí. And when I looked at the Bible, I could understand what it said. A keď som čítal Bibliu, mohol som rozumieť, to, čo som čítal, rozumel som tomu. It was so amazing. Bolo to veľmi úžasné. You know when you've got those shoes, when you got something and you pull it off and it goes... Vieme, že keď máme nejaké botaske, je tam ten suchý zip, že počuj ako, hej, že... That's what the Lord did, he took the scales off of my eyes. To isté som počul, ako keby Pán otvoril a vzal to z mojich očí. So I could understand the word. Aby som rozumel Božiemu slovu. And some of us, we have difficulty really understanding the word of God, if we're honest. A mnohí z nás máme problém rozumieť Božiemu slovu. Some of us find it difficult to really, really understand. A niektorí z nás máme veľmi ťažko rozumieť Biblii. We really want to. Aj keď veľmi chceš rozumieť. And we desire to. A hľadaš to, chceš, si v srdci rozhodnutý, rozhodnutá. And we pick up the Bible sometime. A niekedy zoberieš Bibliu. And we read it. A čítaš. But we don't get all the understanding. Ale nemáš plné poznanie toho. The Bible says that the Lord said he's going to send us the Holy Ghost. Biblia píše, že Boh nám pošle Ducha. And the Spirit of truth will lead us into all truth. A tento Duch pravdy nás uvedie do celej pravdy. So one of the things that the Holy Ghost is sent to us for. Že jeden z dôvodov, prečo Duch Svätý žije v nás, is to understand the truth of God's word. Aby sme rozumeli pravde a Božiemu slovu. To really desire to know God for himself. Aby sme hľadali Boha a poznali Boha. I mean that when the Lord returns, I'm going with him. To znamená, čo tým myslím, že keď Pán sa vráti, ja viem, že idem s Pánom. I'm booking my ticket from now. Že ja som si zabukoval, hej, objednal svoju letenku teraz. You see how brother Michael and brother Radek play trick on pastor? Ako dneska brat Miško aj Radek robili intrigy na mňa. Saying the plane is cancelled, no ticket. A hovorí, že vaš listok bol skancelovaný. Everybody's like, oh, what are we going to do? A všetci, že tak čo robíme, čo teraz? Yeah. We don't want to be like that when the Lord comes. My nechceme sa chovať takto, keď Pán príde. We want to make sure our ticket is right. And we're waiting with it. Keď Pán príde, tak naša letenka je správna. That's what the Holy Ghost is there for. Tak preto máme vlastne Ducha Svätého. And so what I want is I want the opportunity for us to pray tonight. Takže čo chcem, aby sme vzali túto šancu a začali sa modliť a začať konať s tým. And I just want us to spend some time in the presence of God. A chcem, aby sme iba trošku strávili čas v prítomnosti Boha. And just believing that God is going to do what his word says. Hallelujah. Veriť tomu, že Boh vykoná to, čo je napísané v jeho slove. And you read the apostles, they were filled more than once. A vidíme, že apoštoli boli naplnení Duchom Svätým. They were filled and then when they prayed another time, they were filled again. A že Pán vždy im dával občerstvenie, že vždy ich naplňal. Because when we get filled, pretože keď sme naplnení Duchom Svätým, we need to get to the place where we're full. Že keď sme naplnení Duchom Svätým, musíme dôjsť k tomu bodu, kde sme plní. And you see that in the book of Ezekiel. A vidíme v knihe Ezechiel. He goes into the water, which is like the Spirit of God. Takže keď išiel do vody, čo charakterizuje Ducha Svätého. And he's filled to the ankle. He reaches to the ankle.
a bol iba vlastne v úvode, kde mu bolo len tuto. Then he reaches to the knees. A potom mu bolo až u kolena. Then to the waist. Potom pri tuto. Pri and then he's swimming in. A potom vlastne plával v tej vode. So we, when we get filled, we'll get filled like this. Keď sme naplnení Duchom Svätým, tak dajme tomu si naplniť Duchom Svätým. And the more we consecrate and commit to God, we get filled more. A čím viac si zameraný na Pána, viac odovzdaný, tak si and viac, more, viac. Until we're full of the Holy Ghost. Až dokiaľ nie sme plní Ducha Svätého. And it's spilling over. A tým pádom, keď sme plne naplnení Duchom Svätým, tak sa to vylieva. So when you walk into a building, takže keď ideš, dajme tomu, do nejakej budovy, and people see you, a ľudia ťa vidia, they will just, aaaaaah! I need to repent! Tak oni vlastne uvidia na teba to svetlo, vlastne to s nima pohnia a sami sebe povedia, potrebujem sa zmeniť. We've seen that, haven't we, down in Gloucester? We were there. Yes. Takže už toto sme videli a zažili. The presence of God came down into the building. Že bol sme v Dôvčestru a Božia prítomnosť tam prišla. And somebody who needed the deliverance, they just... A niektorí vlastne, ktorí potrebovali vyslobodenie, tak zareagovali na tú Božiu prítomnosť. And God set them free. A Pán ich vyslobodil. So there were only 12 disciples. Well, there's 120 in the upper room, but 12 apostles. Takže 12 apoštoli, ale boli v hornej miestnosti asi 120 ľudí. There's enough people in this room. Takže máme dostatok ľudí v tejto izbe. To take the whole of Slovakia. Aby sme zasiahli aj dokonca celú Slovensku. Amen. God just needs dedicated people full of the Holy Ghost. Boh iba potrebuje plne odozdaných ľudí a plný ducha. A ľudí plný ducha. And if you can leave your homes in Doncaster and fly all the way over here. Ak sme schopní zanechať svoje domy tam do Kastri a letieť tu Kristu. To minister to the sisters and the brethren, God bless brother Ivan and Alish. They're here, brother Milan, his dear wife. You come all that way to minister to brothers and sisters. Že sme vlastne prišli takú cestu a vlastne prišli sme pomôcť bratom a sestram, podporiť ich a tak ďalej. It means that you mean business with God. To znamená, že bere si Boha vážne. But what we need is the power, the anointing and the authority of the Holy Ghost. Ale čo potrebujeme je autoritu, moc a pomazanie Ducha Svätého. So we're gonna pray for that tonight. Takže budeme sa za to modliť. So we're gonna get ready to stand. We're gonna sing that song again, Hallelujah. And we're just gonna lift our hands. Ask the Lord to fill us with the Holy Ghost, and me and Pastor Gerard, we're going to come round and they, yeah, probably find it on there and then they can play and repeat. Yeah. I just want to say something. Yes. Are you finished? Yeah. Áno, za chvíľku. Verím tomu, čo pastor hovorí. Viete, možno robiť také menšie srandičky a možno to ide, vyzerá, že a tak ďalej. Ale to, čo hovorí, je silná pravda. Lebo je to naozaj vážne. Možno vidíme, dneska to ako chápeme, prijímame, veríme tomu a hovoríme si, áno, má pravdu, potrebujem toto, potrebujem tamto, ale možno si to tak nebrieme k sebe tak vážne, ako keď uvidíme Pána a vtedy, už teraz, že už úplne už beriem si to vážne, chcem, ale buďme takí dnes. Hej? Buďme dnes, teraz. Taký. Hej? Lebo... A preto dajme si pozor. Chcem vám povedať jedno svedectvo. Jedno svedectvo, ktoré je veľmi naozaj niečo, čo povedal pastor pastor to. Hej? Zvolme sa testimony. Ja mám.
Stej. Sám bude jedno svedectvo, bratia a sestry, pozri. To, čo pastor povedal, že keď si plný Ducha Svätého, že si plný Ducha Svätého a niekde prídeš a ľudia zareagujú na to pomazanie, ja som to zažil. Mnohokrát. Bol som raz v práci. Stále som v práci, ale v jednej práci pracoval som. Končila sa mi šichta. Ale ten deň, celú noc som sa postil. Hej? Celú noc som sa postil a ráno už, keď som o 6.00 končil prácu, išiel som domov, tak som ukončil post a tak som išiel domov. Ale sú tam dve ako dvere, jedne, z tejto strany sme prišli dnu a z tejto strany sme išli von. Mali sme kartu a tam sa musel vlastne kloknúť a to. No a potom vlastne, keď som išiel domov, tak bol tam jeden z Bulharska. A on tam hulakal, kričal a keď som k nemu prišiel bližšie, lebo ja som mu pomáhal, hej, pracovať, chápať tie práci, trošku sme sa zoznamili, prišiel som bližšie, začal skákať ako opica, kričať. A ja hovorím, že čo zo seba robí si ako človek, ktorý bol zatvorený v nejakej izbe a len teraz vidí svet. Že, čo ti je, že chováš sa ako človek, ako normálny. Ale ja som nechápal, že on bol posadnutý nejakým démonom. A to pomazanie malo vplyv na jeho život. A keď sme stáli v rade, že už ideme sa kloknúť, že hej, to aj ísť domov, tak prišiel zo zadu, prišiel a hovorí, a poťapka ma tuto a hovorí, ja som prišiel z pekla. Hej, poťapka ma hovorí, ja som prišiel z pekla. A ja hovorím, dobre, čo sa mám báť, že ty si prišiel z pekla? A ja hovorím, dobre, ale ako sa voláš? Hej, a chcel som zistiť jeho meno a ja by som sa hneď tam na neho modlil, keby padol a zo sebou nabíja. Hej, ja by som sa hneď tam modlil na neho. Hej, ale prišiel ku mne a hovorí, ja som prišiel z pekla. No, dobre. Hej. A utekol, a od toho dňa som už nikdy nevidel. Viete, človek sa stretáva s takýmito ľuďmi. A aj teraz sme sa rozprávali o tom, ako som tam kázal a tento starý muž prišiel a povedal mi niečo, čo hej, ma potom dalo dole. Hej. Ja som mu chcel dobre, ale on hovorí, no vieš, ja ty mi kážeš o pekle, o nebu, ale ja som tam bol a som tu. Hej. A pekla sa neboj. A vieme, kto tam bol. A kto bol zlodený, hej? Vieme, kto tam bol. A niekedy človek sa stretáva s niekým a to pomazanie, ktoré je v tebe, má vplyv na ňu. Ale je to dobre, nielen pre iných, ale hlavne pre nás. K tomu iba trošku chcem dodať, čo pastor hovorí, je naozaj veľmi dôležité. Biblia píše jasne, Duch Svätý je náš zárdavok a naša pečať. Možno si veľmi dobre neuvedomujeme, kto naozaj sme. Možno si myslíme, že idem do zboru, sadnem si, som kresťan, chodím, poslúcham, chválim, modlím sa, aj prídem domov, hej, a snažím sa žiť pokojný život, radostný, chápať Boha a tak ďalej. To není všetko. Chcem povedať, že to není všetko. Efeským 1. kapitola, verš 13 hovorí, že Duch Svätý je pečať. Teraz pýtam sa sestry Zuzky. Sestra Zuzka, keď si kúpila tento dom, mohol patriť tento dom, dokiaľ by ti táto krajina, Slovensko, nedalo pečať a potvrdenie, že toto je tvoje? Nie. Mohla by si to vlastniť? Nie. Dali ti pečať, podpis a ty si sa podpísala. A tým právom to je tvoj dôkaz, že tento dom patrí tebe. Teraz, ak ma chápete dobre, čo vám chcem povedať. Ak Duch Svätý je naša pečať, kto nám dá Ducha Svätého? Aleluja. O to Boh. Amen. Boh nám dal Ducha Svätého a tým náš čo? Pečatil. To znamená, že už tento dom, komu patrí? Ježišovi. Chápeš tomu? Tento dom už patrí Bohu. Takže on, preto Efeským 2. kapitola píše, že my patríme do Božej rodiny. My sme súčasť Božej rodiny.
Keď my sme súčasť Božej rodiny, stalo sa to len vtedy, keď Pán vzal a spečatil nás. A vtedy už Biblia píše, že náš na štát už není toto. Ale naše trvalé bydlisko je už tam, nie tu. Chápeš tomu? A Pán nám dal pečať. Ducha Svätého. A tá pečať ťa spečaťuje nie s týmto svetom, ale s Bohom, lebo Boh je duch. Inými slovami, súčasť samotného Boha je v tebe. A on ťa spečatil sám so sebou. Hej, 2. Korinský 5, 19. Píše jasne, Boh Kristovi zmieril svet sám so sebou. A Pán nám dal pečať a spečatil nás sám so sebou. Takže tento dom už nie je tvoj, ale je jeho. Preto sme chrámko. A tento kazí chrám toho zničí. Chápeme tomu? Tak dáme si pozor. Boh je majiteľ. My žijeme v tomto tele, alebo Peter hovorí, ja som v tomto stane iba dočasne, ja iba som taký prisťahovalec. Hej? V tomto tele žijem len dovtedy, dokiaľ Pán chce, aby som v ňom žil. Potom, keď Pán povie koniec, tak Pán ma zoberie. V tomto tele žijem iba dočasne. Zapamätaj si to. Ale dáme si takú inú otázku, ale pozrieme sa trošku opačne. Ak Zuzka nebude platiť nič, nebude platiť, neviem čo, elektrinu, plyn, nebude platiť smetie, tamto, toto, toto, čo sa môže stať? Exekutor. Môže písť exekutor a zožať tento dom. Víš, kto je ten exekutor? Satan. A tento dom, lebo Biblia píše, ten, kto kazí tento chrám, kto je ten? Každý z nás. My sa rozhodujeme, či prijať hriech, alebo nie. Keď prijímame hriech, tým kazíme tento chrám. A Biblia píše, ten, kto kazí tento chrám, toho Boh zničí. To znamená, že dovolí, aby tento exekútor prišiel a vzal ti všetko. Lebo sa tam prichádza na čo? Kradol, hubil, zabíjal a ničí. Boh to dopustí? Áno. Pozrieme sa na Joba. Krasav, Samson, Šalamún, veľkí ľudia. Boh dopustil? Áno. Samson stratil moc, Šalamún stratil múdrosť, stratil kráľovstvo. Job stratil všetko bohatstvo. A vidíme, títo Boží mužovia stratil všetko pre svoju neposlušnosť. Pretože si nevážili to, čo majú. Ak my sme spečatení s Pánom a máme túto pečať a už patríme jemu a sme jeho vlastníctvo, drž sa Pána. A nebuďme z tých 5 nemudrých Pán. Ale drž sa Pána, nasleduj jeho slovo, buď mu poslušný a dovoľ, aby toto telo bolo skutočne chrámom ducha. Aby Pán prebral kontrolu. Dovol mu, aby ťa skutočne viedol. Pastor tu spomínal, že Duch Svätý nás uvedie do celej pravdy. Mám pre vás otázku. Koľko ty dovolíš Duchu Svätému? Koľko? Alebo kde mu dovolíš? Lebo ak on ťa má uviesť do celej pravdy, to znamená, že ty už nerozkazuješ. Chápeš tomu? To znamená, že ty už neuskazuješ, lebo on ťa má uviesť. Čo my robíme? Duchu Svätý, au. Sikamankada, sikamankada, sikamankada. Duchu Svätý, au, kerkada, kerkada. My mu rozkazujeme. Toto nemá byť. Biblia písne, keď on príde, on vás uvedie do celej pravdy. Nie, máme my volať jeho a my mu máme hovoriť, čo nás má učiť, alebo kde nás má viesť a čo má robiť. Toto Biblia nepíše. Často ľudia robia toto. Duchu Svätý, au, Duchu Svätý, kirkada. Hej, nerozkazuj mu. Buď poslušný, pokor sa, buď odozdaný, verný a on ťa uvedie, len mu to dovol. Lebo niekedy Pán nás chce učiť, ale my prehnáme, my kamo to čo nekada. Prečo chceš vedieť niečo,
čo je vysoké, dokiaľ nepozná niečo, čo je základ, čo je nízke. Dovolme Duchu Svätému viesť nás. My nebuďme tí, ktorí chceme viesť Ducha Svätého. Ale dovolme, aby Duch Svätý viedol nás a vtedy poznáme plnú pravdu, čistú pravdu, riedziu pravdu. Nie polopravdu. Nie logiku. Lebo my ľudia chápeme logiku. A polopravdu. Ale Duch Svätý nás uvedie do celej pravdy. A to iba vtedy, keď sa vo to zdávame. Amen. Amen. Takže pôjdeme, budeme chváliť túto chválu. Prosím, ak môžeme prísť túto všetci, postaviť sa. Everybody just needs to focus on Jesus. Každý z nás sa zameráme na Pána. Nevníma nikoho, ale vníma Pána. Vidíme si vzťah v modlitbe. Zameraj sa na Pána a reaguj na jeho prítomnosť. In the name of Jesus.
Hallelujah!
Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! In the name of the Lord Jesus! Слава Богу! In the name of the Lord Jesus! Hallelujah! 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 Пане Боже, что ты убил, и Пане Боже, здравствуй, Пане Боже, кто на тебе?
Jesus. Hallelujah. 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 In the name of Jesus. Oh, Father, hallelujah. Let the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Hallelujah.